páni poslanci, kolegyne, kolegovia, dovolte, aby som vás privítal na zasadnutí Mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku, ktoré je mimo poradia. A ešte predtým, ako zahájim zastupiteľstvo, dovolím vás požiadať o minútu za Julia Medvedieho, ktorý bol 4 funkčné obdobia primátorom mesta Liptovských Hrádok a ktorý opustil naše rady. Tak vás poprosím. Ďakujem, česť jeho pamiatke. Čo sa týka otvorenia, schválenia programu v rámci rôzneho, tam budú 3 body, týka sa to volejbalového oddielu, potom je to oceňovanie ľudí, ktorí sú navrhnutí na Dni mesta a potom máme ešte informácie o amfiteátre, to sa bude týkať toho, čo ste hovorili pred chvíľočkou. Má niekto na doplnenie do programu niečo? Keď nie, tak dávam hlasovať. Ešte poviem, čo sa týka prezentácie, aby sme boli v obraze, či sme označania schopní. Pán Čukan, Košík a pani Pavlíková sú ospravedlnení. Nás je teda 10, tým pádom sme označania schopní. Kto je za návrh takéhoto programu, ak teda nebol doplňujúci návrh? Kto je za? Nás je 9. 9? Tak to neviem. Žiaková, Zulík. Danka Žiaková je už tu. Dobre, čiže nás je 9, ale tak sme označania schopní. Dobre. Dobre, čiže pre zápis sme 9. Kto je za takýto program? Ďakujem, kto je proti, kto sa zdržal jednohlasne. Overovatelia sú teda podľa poradia pani Hrabalová, pán Kováč. Má v rámci overovateľa niekto iný návrh? Keď nedávam hlasovať za overovateľov pani poslankyňa Hrabalová, pán poslanec Kováč, kto je za? Kto je proti? A kto sa zdržal? Ďakujem. Návrhová komisia je navrhnutá predseda pán Dominik Imrich, členovia, a teraz musíme improvizovať, Jan Vodrážka a doktorka Zuskinová namiesto Stana Dzurika, pretože nie je prítomný. Je súhlas, pani poslankyňa, s nomináciou? Dobre. Čiže návrhová komisia v zložení predseda Dominik Imrich, členovia pani doktorka Zuskinová a Jan Vodrážka, kto je za takto koncipovanú návrhovú komisiu, kto je za? Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal. Traja sa zdržali. Ďakujem, prešlo. Bod číslo 3. Určenie volebných obvodov a počtu poslancov v nich pre voľby do Mestského zastupiteľstva v Liptovskom Hrádku vo volebnom období 26-30. Predkladá vedúca organizačného odboru školstva a sociálnych vecí. Nech sa páči. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, predkladáme vám návrh určenia volebných obvodov a počtu poslancov, ktorí sa v nich budú voliť na volebné obdobie 2026 až 2030 pre voľby do orgánov samosprávy obcí. Voľby do orgánov samosprávy obcí vyhlásil predseda Národnej rady Slovenskej republiky, budú sa konať 24. októbra 2026 a určil aj lehoty, kde prvá z nich je práve určenie a zverejnenie volebných obvodov a počtu poslancov obecného mestského zastupiteľstva v termíne do 21. júla 2026. Predkladáme vám návrh určenia počtu poslancov, ktorí by sa mali v meste Liptovských Hrádok voliť a určenia alebo rozloženia volebných obvodov v zmysle zákonných podmienok, či už v zmysle zákona o obecnom zriadení alebo zákona o voľbách. V zmysle týchto legislatívnych noriem mesto Liptovských Hrádok spada do veľkostnej kategórie od 5 do 10 000 obyvateľov, kde je možné určiť počet poslancov v rozmedzi od 11 do 13. Tie základné pravidlá, ktoré sú pri určovaní volebných obvodov, vychádzajú hlavne z toho, že volebné obvody musia byť utvorené ako viacmandátové, a v ktorých sa vlastne volia poslanci pomerne k počtu obyvateľom obce, najviac však v jednom volebnom obvode 12 poslancov. Navrhnutý model rozloženia volebných obvodov a počtu poslancov je v podstate už v meste Liptovských Hrádok zaužívaný 2 volebné obdobia, takto navrhnutý by bol 3. volebné obdobie a pri počte obyvateľov mesta 6974 sa teda navrhuje vytvoriť volebný obvod číslo 1 pre mestskú časť Duvalovo a volebný obvod číslo 2 pre územie Liptovského Hrádku. V
Vo volebnom obvode číslo 1 by pripadalo na jedného poslanca 554 obyvateľov a vo volebnom obvode číslo 2 by na jedného poslanca pripadalo 533 obyvateľov, čo je naozaj vlastne malý rozdiel. Je to vlastne pomerne vyrovnané rozloženie volebných obvodov a počtu poslancov. V podstate všetko ostatné bolo popísané v dôvodovej správe a aj v rámci predloženého návrhu uznesenia. Ďakujem predkladateľke. Čiže plníme tie podmienky, ktoré dal ombudsman a ktorá zadefinovala aj prokuratúra, čiže plníme to. Ale otvárame k diskusiu k bodu 3, nech sa páči. Keď nie, dávame hlasovať, kto je za takto vysvietené uznesenie, kto je za. Ďakujem, kto je proti a kto sa zdržal. Jednohlasne, ďakujem pekne. Bod číslo 4. Zase to zamrzlo, neviem prečo. Je to určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta Liptovských Hradov na funkčné obdobie rokov 26 až 30 a predkladá prednostka Mestského úradu. Nech sa páči. Vážené mestské zastupiteľstvo, tak ako povedal pán primátor, predkladáme vám vlastne návrh na určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta na najbližšie funkčné obdobie 2026 až rok 2030. Vzhľadom na rozsah kompetencií nášho mesta, na nejakú štatutárnu zodpovednosť a nároky na každodenné riadenie úradu je pre efektívne a plynulé zabezpečenie chodu samosprávy nevyhnutný plný úväzok. A toto riešenie je kľúčové pre zachovanie kontinuity a stability správy mesta, kde sú vlastne nevyhnutné pre plnenie úloh v prospech občana. A preto navrhujeme schváliť výkon funkcie primátora mesta v plnom rozsahu. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otvárame k bodu 4 diskusiu. Keď nie, návrh na uznesenie je vysvietený. Kto je za návrh takéhoto uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Nie je taký, ako sa zdržal. Ďakujem pekne. Skvalitnenie prístupu k zdravotnej starostlivosti pre obyvateľov obcí Centra zdieľaných služieb predkladá vedúci Centra zdieľaných služieb. Nech sa páči. Vážené poslankyne, vážení poslanci, predkladáme návrh uznesenia ohľadom zdravotnej starostlivosti a získanie dotácie na sociálny taxík. Táto téma už bola viackrát prednášaná aj na tomto fóre a teraz 19. vyšla výzva na ministerstvo zdravotníctva, kde sa chceme zapojiť ako mesto. Tento taxík sociálny bude slúžiť pre občanov imobilných so zníženou zdravotnou spôsobilosťou, ďakujem, a pre obce, ktoré budú zapojené do toho projektu, ktoré sú samozrejme zapojené v rámci Centra zdieľaných služieb. Tieto obce dostali podobný návrh uznesenia, pretože podmienka výzvy je to, aby sa príslušné obce vyjadrili tiež takýmto spôsobom, ako aby schválili uznesenie mestského zastupiteľstva, že chcú byť súčasťou tohto projektu. Tento sociálny taxík, pokiaľ dostaneme peniaze, a predpokladám, že áno, a budeme úspešní vo výzve, tak vlastne bude, ešte presne nevieme, ako bude slúžiť, ten prevádzkový poriadok budeme musieť vypracovať na základe nejakých informácií aj z tohto prostredia zdravotníckeho alebo iných obcí, alebo miest, ktoré už majú takýto sociálny taxík. Takže teraz v prvom bode vlastne schvaľujeme to, že sa zapájame vlastne do tohto projektu a príslušné kolónky tam okolo toho. Dobre, ďakujem predkladateľu. Ja by som to doplnil, to je spoločná výzva ministerstva vnútra, ministerstva zdravotníctva. Ide v podstate o Centra zdieľaných služieb. Maximálna výška čerpania je do 95 000. Má to byť určené pre zdravotne, teraz poviem nejako handicapovaných ľudí. To znamená, že by malo uľahčiť, a teraz poviem, dopravnú dostupnosť k zdravotným a iným zariadeniam pre život ich potrebný. Čo sa týka využívania, tak to budeme schvaľovať na Centre zdieľaných služieb a to budú schvaľovať tie subjekty, ktoré sa do tohto zapoja. Ja mám informáciu podľa toho, lebo presne tak, ako sa bude schvaľovať tu, tak schvaľovali zastupiteľstva.
A zatiaľ to neprešlo v 2 obciach, ale v Pribiline sa to bude opakovať, tam to bolo 3-3. A potom je Kráľová Lehota, kde ešte zastupiteľstvo o tomto obecne nerokovalo. Ďalší problém bol Malužina, ale ten sa včera vyriešil. Čiže v krátkosti asi toľko to. Nech sa páči, otvárame diskusiu. Pán poslanec. Mňa by zaujímalo, ako to bude fungovať tak, že sa urobí nejaká dohoda medzi už aktívnymi taxislužbami a podobne, alebo my si budeme vytvárať nejakú ďalšiu? Nie. My dostaneme auto, kde tie podmienky tej žiadosti sú taxatívne dané. To znamená, musí tam byť napríklad rampa pre imobilný, musí tam byť nejaký emisný limit pre to auto, potom prevádzkový poriadok, potom komu to je určené, ako sa to bude prevádzkovať, ako sa budú evidovať jazdy, aká bude spotreba a tak ďalej. Toto všetko nás ešte čaká. Ja som bol na ministerstve vnútra v útorok. Oni ešte vykonávaciu vyhlášku k tomuto vydajú, pretože toto je tak celkom, nechcem povedať, že narýchlo daná výzva, ale to je práve kvôli tomu, aby mobilita zdravotne postihnutých bola čo najvyššia. Čiže chcú to otestovať v teréne, ako to bude fungovať. Vykonávacia vyhláška ešte k tomu bude. Ale zabezpečovať si túto službu budeme my sami a nie externe cez nejakého Nie, to bude naše. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani poslankyňa. Ja sa chcem opýtať, ako to bude predpokladám, že takýto sociálny taxík bude potrebovať stále šoféra. A do akej miery je to vykryté z tých 95 či 90, neviem, koľko si to hovoril, bude sa môcť, dajme tomu, teraz poviem príklad, auto sa kúpi za 40 000, to je príklad, a ten zvyšok, či bude môcť byť využitý na mzdy, alebo je to teda, bude to nejaké špeciálne auto, ktoré možno bude drahšie, ale tú časť z dolu si bude musieť vykryť cez Centrum vzdelaných služieb, áno? Môžem odpovedať, tam je spolufinancovanie 5%, maximálna výška čerpania je 95%. A je to len na automobil. Zvyšné peniaze nemôžu byť použité na osobné náklady. S tým teda, že my máme rozpočet zdieľaných centier, ktorý bude, teraz poviem, navýšený ešte o 50 miliónov. V rámci ministerstva vnútra som sa to dozvedel. Čiže tam sa ešte bude, a teraz poviem, dohadovať tá prevádzka, ako to bude a tak ďalej. Čiže toto je trošku predčasné hovoriť, my musíme v prvom rade byť úspešní v tejto žiadosti. Dobre, ďakujem. Dobre, nech sa páči ešte v rámci diskusie. Keď nie, tak ten návrh na uznesenie k tomuto bodu je pomerne zložitý, ale aj vysvietený, kto je za návrh takéhoto uznesenia. Ďakujem. Kto je proti? Tak kto sa zdržal? Ďakujem jednohlasne. Bod rôzne, ja som povedal, že tu budú 3 veci. Informácie o situácii v FŠKM volejbalový oddiel. Posledné zastupiteľstvo. Ja by som možno začal takto, že ja by som sa chcel poďakovať pani Čabajovej a pánovi Višnému za to, že odrobili tú robotu v rámci volejbalového dielu tak, že doviedli, a teraz poviem, ženské družstvo do extraligy, čiže najvyššej súťaže v rámci Slovenska, kde v dejinách mesta to jednoducho nedokázal nikto. To by bola prvá vec. Druhá vec, to, čo sa stalo, že teda boli nejaké výhrady k ich práci, tak to vyvrcholilo tým teda, že oni sa vzdali všetkých funkcií a odišli. Najhoršie na tom bolo, že my sme do 36. mali potvrdiť, a teraz poviem všetky súťaže, všetkých trénerov. Povzdávali sa v podstate všetci. Ja som mal telefonát, keď som išiel do Bratislavy v útorok s prezidentom volejbalového zväzu, mi volal. A sme sa akože rozprávali úplne otvorene. Bola to debata, ktorá trvala vyše pol hodiny. Ja som mu vysvetloval tú situáciu. Ja vám za chvíľočku aj, on mi povedal, že mi pošle jeho stanovisko za volejbalovú federáciu. No dosť na tom, že sme sa do toho nejakým spôsobom vložili, obvolali sme trénerov, ktorí majú 4. licenciu. Ja som dokonca bol aj s pánom Kazárom za pani Filipkovou, to je bývalá reprezentantka, v podstate ona hrávala v Slávii UK, ale teraz býva na Liptove, ona je náš z východu. Bola ochotná, je to ďaleko finančne náročnejšie, ako to bolo predtým. Potom je tam družstvo kadetiek, ktoré tiež bolo prihlásené, starších žiačov, mladších žiačov, a potom sú tam tie kategórie dvojkového, trojkového volejbalu a tak ďalej. My sme si povedali, že všetko ideme prihlásiť, budeme personálne robiť na tom, aby sme to preobsadili. Dneska ešte neviem, či to odišlo, poslal to. Ešte sme museli dohlasovať do mládežníckych kategórií trénerov. Ja si myslím, že sa to nejakým spôsobom utrasie. Vôbec neviem, ako sú na to hráčky, pretože hráčkam v extralíge končili zmluvy v 6. mesiaci. Toto neviem ani dostopovať, že v akom to je štádiu, ale
budeme sa musieť do toho pustiť. Uvidíme, že čo sa udeje v septembri, respektíve v polke augusta. Zatiaľ je to v takej situácii, že to, čo ste vy chceli, bolo stretnutie, tuším dvakrát až, vo formáte mesto, rodičia a pani Čabajová, respektíve pán Vyšný. Stretli sme sa v podstate bez nich, s tým teda, že tam bol fanklub, boli tam zástupca rodičov. Rozhodnutie Slovenskej volejbalovej federácie máte vysvietené. Oni to jednoducho odložili, tá disciplinárka to odložila. S tým teda, že ako je tu povedané stanovisko Slovenskej volejbalovej federácie, toto je vnútorná vec, teraz poviem, každého oddielu, pretože, a mne to Marek Rojko povedal úplne otvorene ako prezident, každý tréner má spôsobilosť, napríklad štvorku v tomto prípade, keď je extraliga. To znamená, že on je vyškolený na prácu po obsahovej, psychologickej a iných stránkach. Do tohto zasahovať je precedens, ktorý je, a teraz poviem, nemysliteľný pre volejbalovú federáciu, pretože keby sa došlo na niečo také, čo by bolo vážne, tak to je občianskoprávny spor alebo trestné. Nejaké stíhanie. Čiže tu je to napísané, teda, že ten volejbalový oddiel je si svojím spôsobom zodpovedný za výber persóny, za pôsobenie persóny a tak ďalej. Na toto si budeme musieť dať pozor. My sme mali dneska poradu, to sa bude týkať všeobecne športu v Hrádku, a to hovorím s plnou vážnosťou, že my si budeme musieť jednoducho tieto veci poupratovať. Finančne sme si to upratali, metodicky, odborne, obsahovo si budeme musieť poupratovať všetky kluby tak, pretože k nám sa hlási ešte prvá liga v stolnom tenise postúpili. Čiže tých športovcov, ktorí sú tu teraz poviem na relatívne vysokej úrovni, na toto malé mesto je dosť veľa. Máme materiálno-technické zabezpečenie, ktoré je excelentné, a ja vám poviem ešte tak, že čo sa týka volejbalu, ja som to povedal na poslednom stretnutí, ešte 7 000 eur som vybavil z kraja, aby ozvučenie bolo v hale, lebo to bolo jediné, čo bolo také problematické, aby to ozvučenie bolo naozaj že dobré. A teraz našou úlohou je postaviť to nejakým spôsobom odznova a skúsiť to robiť. K volejbalu chce niekto sa niečo spýtať? Nech sa páči. Či sa nedalo nejakým spôsobom s vládom a s pani... Nedalo. Oni to úplne zasekli. Jednoducho tam taďaľ cesta není. Ja ešte samozrejme tomu treba nejak trošku času alebo tak, ale v súčasnosti je to také, že toto nie je na programe. Nech sa páči. Pokiaľ mám správnu informáciu, tak pán Kazár bude končiť tiež ako predseda klubu, Mestského športového klubu. Teda sa chcem spýtať, či máme nejakú náhradu za pána Kazára a kto to bude robiť, lebo je to veľmi významná funkcia, bez nej Ja to poviem takto. šport bude trpeť. Hej, ja tomuto, Dominik, ako športovcovi ti poviem tiež ako bývalý športovec, že ja som toto odmietol svojím spôsobom. My musíme prekonať túto krízu teraz, ktorá je. My musíme všetky tie veci administratívne spraviť tak, aby sme jednoducho pokračovali v súťažiach. A potom personálne to preobsadiť naozaj odborne spôsobilou osobou, pravdepodobne v rámci odboru kultúry, kde teda pridáme aj šport, s tým teda, že budeme sa zaoberať, a teraz poviem, administráciou všetkých oddielov. A správne hovoríš, že tam už musí byť človek, ktorý bude, a teraz poviem, odborne spôsobilý, a teraz poviem v marketingu a manažmente. A teraz ja poviem, že, lebo tam padali aj také názory, že aby sme extraligu nestávali. No a ja vám poviem takto, že ak by sme extraligu nestávali, tak v podstate všetky tie sponzorské zmluvy, ktoré sú, boli viazané na dospelých. Vždy to je tak v športe a v kolektívnom zvlášť. No ja keď som bol v Bratislave, ja som navštívil potenciálnych generálnych sponzorov, ktorí majú záujem tu, ale ja teraz neviem, že ako to je s hráčskou, a teraz poviem identitou, hej, že kto vlastne chce pokračovať, kto nechce pokračovať, ako sa toto bude nejakým spôsobom robiť. Čiže áno, my musíme teraz veľmi ťažké obdobie máme a hovorím, že ja som mal celkom zaparenú kočku z tohto, lebo nebolo to jednoduché ani z jednej, ani z druhej strany, a však samozrejme život pôjde ďalej a budeme sa musieť s tým vysporiadať. Dobre, ale tak čo sa týka pána Kazara, on ešte dneska... bude nejaké prechodné obdobie, kedy... Áno. On napísal žiadosť ku koncu 36. Dneska sme mali poradu, ja som mu preposlal mail, ktorý som dostal, ale v mojich kapacitách už nie je nahlasovať. Ja na to jednoducho nemám čas. Ja ani nepoznám napríklad prezviska, poznám, ale krstné mená alebo narodenia tých trénerov. Rozumieš, to je dosť taká ťažká agenda.
tak sme to spravili a ja som ho požiadal, aby teda ešte nejakým spôsobom pôsobil dovtedy, dokiaľ túto krízu nejako neprekonáme. Stačí tak? Verím, že pán Kazár bude pokračovať, že nám zatiaľ pomôže s týmto prechodným obdobím. Hej. Dobre, máme ešte k situácii VŠKM? Nie? Informácia o amfiteátri, tak ja to takto poviem. Tu je grif, kde teda k 36. oznamuje ukončenie stavebných prác a odovzdanie diela k tomuto. Čiže s tým šampanským to nie je také, ako ste hovorili, ale ja vám poviem, že prečo to, dneska sme nemali kontrolný deň, mali sme, a teraz poviem preberací deň o 1:00, preto som prišiel aj tak dosť neskoro a zadýchaný. Už sa preberajú jednotlivé objekty, pani vedúca výstavby bola tam a jedna z príčinov, prečo sa toto robí, je aj toto tu. Teraz si to pozrite, to je v podstate kamerový systém, ktorý bude chrániť to územie. Tie kamery budú na administratívnej budove a budú, a teraz poviem, monitorovať v 360 stupňovom úhle jednotlivé časti a výseče. A potom sme dali druhý kamerový systém tu kde teda budú parkovné plochy a tam sa môže stať, že niekto poškodí auto, nedaj Bože, ukradne auto alebo čo. Tento stres sme nestrážili, lebo tu bude lúka a tu sú v podstate len tie betónové sedáky. Čiže aj preto sa to zdržalo, práve kvôli tomuto, aby sme to mali, a teraz poviem, chránené tak, aby sme nemuseli, a teraz poviem, mať potom problém, keď nejaký vandal alebo nejaký človek to tam príde vykradnúť, rozbiť alebo čokoľvek iné. Je to robené tak, že to bude na PCOčku, budú to mať policajti aj na mobile, nepretržité 24 hodín. Čiže toto je jeden z dôvodov, prečo. 12.7. je konečné odovzdanie, a teraz poviem, všetkých zariadení, to znamená aj týchto identifikačných, s tým teda, že už budeme mať niektoré veci dovtedy prebraté. Ak ma môže doplniť pani vedúca, tak poviem tak. WC sú namontované, tie koje na hygienických zariadeniach, umývadlá, ja neviem, tie mydelničky, toto všetko vo vnútri už je, ono to vyzerá zvonku, že ešte sa dorezávajú dlažby a že sa ešte podbetonovajú, sú tam zmeny niektoré, mali sme problém napríklad s dažďom, nemohli dneska toto zeminu rozvážať, neboli dotreté ešte konštrukcie, ktoré sa dotreli, ale nie preto, že by bolo počasie, lebo predtým bolo teplo, ale jednoducho zabudli na tie 3 horné také spery. No, tak ja to poviem takto. 12. už to bude v takom stave, že môžeme ako povedať, že máme finito. Aj bude aj prestrešenie a všetko toto? Áno. V pondelok, útorok, v pondelok. Aj terénne opravy, všetko? Áno. Prestrešenie. Tam sa ide vkladať umelý trávnik? Nie. Tam sa ide sem. Pondelok, útorok by mali robiť prestrešenie pódia, potom ešte protišmikovú vrstvu. Tam sú niektoré práce, ktoré sú naviac, napríklad ako tá protišmiková táto, ale čo nám pekne akože ukázalo je pivnica, ktorá je už zamúraná. Zozadu sú tam čela, vykladajú to skalou s bokom, čo je vypadané. Celkom sa mi to páči, ale nemáme doriešený vstup, to sme dneska konštatovali a tam budeme musieť pravdepodobne ešte niečo spraviť, ale nevieme čo. Pretože tam sa našli základy, ktoré boli do tej klemby a teraz buď by to bolo treba dostavať, alebo tam nejakú konštrukciu dať. Nejdem sa teraz o tom rozoberať, lebo to je 3/4 hodina stará vec. Ale budeme to musieť nejakým spôsobom vyriešiť. Teda vy, nech sa páči. Na to financovanie to nemá nejaký vplyv, že sa to vlastne dokončí až toho 12.7.? Nie, my to máme všetko zo zmluvou odkontrolované s riadiacim orgánom. Nemalo to byť nejako do 36.? Malo to byť do 12.6. Ale tá kontrola na VU, o to sa predĺžuje zhotovenie stavby. Čiže je to všetko v pohode. Dobre, ešte k tomu tak sa chce niečo spýtať. Ešte zelen tam pôjde, no a v podstate značky už sú tam, vodorovné, všetko. Už to je také, že budeme každým dňom... Nech sa páči. Mňa zaujíma tá zástavka, tá už sa zruší, alebo ešte ktorá bude? Tá sa bude odmontovávať a ako sa odkolauduje, tak sa otvorí ten záliv a tam sa už bude autobus zastavovať. A tá sa zruší, Áno. Tam ešte musíme dorobiť jednu vec, keď to hovoríš, pán poslanec. Ako je tá cesta, tak spravíme schody na skalku odtiaľ, tým takým širokým brehom, ako keď boli dní mesta, keď sa vybiehalo smerom na skalku. Čiže už nebudú schody z cesty, to bude bezpečnejšie, ale odtiaľ. Áno, z chodníka, z toho chodníka od pódia.
Čiže toto ešte ostane potom na robotu. Ešte nech sa páči v rámci amfiteátra. Dobre, ďakujem. A teraz, čo sa týka návrh na udelenia cien mesta Liptovských Hrádok, vy viete dobre, že budú dni mesta. Dostali sme návrh od pána inžiniera Trepáča. Hypertextový odkaz zlyhal, neviem prečo. Dobre, ja odtiaľto vyskáčem a otvorím si to ináč, ale toto tu na nie je dačo dobré. Mrzne to. Niečo máme zle prepojené, áno. My sme to čítali, takže vieme, aké sme povedali. Hej, dobre, ide o to, že my sme na porade prešli tie 4 mená plus tú firmu. Tá firma nie je u nás, oni budú ocenení ináč. A z tých 4 osôb určite sme navrhovali in memoriam pána Medvediho, určite pani, a teraz to bude taký symbol aj zmierenia, čo sa týka hradu a mesta, čiže pani Machovú, určite pani Zuskinovú na ocenenie. A potom máme tu na jedno také špecifikum, ja som s ním aj volal, s pánom Kuricom, on nie je občan mesta. A dali by sme to, teda to najvyššie, čo máme v OSN-ku, čestný občan mesta, pretože on nie je hradočan. Ale to je človek, ktorý sa zaslúžil, a teraz poviem o rozvoji elektrotechnického priemyslu, veľmi pomáhal športu, v podstate to bol človek, ktorý ako obrovským spôsobom pomohol, aj keď o veľa veciach neviete, naozaj mestu Liptovských Hrádok. Tak ja som s ním akože volal zdravotne, na tom dobre, pozvanie prijal, tak ja by som bol rád, keby sme sa zhodli na tom teda, že by sme to odsúhlasili takto nejako. Zmrznuté to je. Neviem, čo sa deje. Nechcem, aby som to najradšej... Návrh na uznesenie mám to aj v printovej podobe, teda k bodu na udelenie verejných uznaní mesta Liptovských Hrádok. Mestské zastupiteľstvo mesta Liptovských Hrádok berie na vedomie doručený návrh inžiniera Miroslava Trepáča, udeluje v súlade s paragrafom 34 štatútu mesta Liptovských Hrádok v platnom znení čestné občianstvo mesta Liptovských Hrádok inžinierovi Štefanovi Kuricovi, za B v súlade s paragrafom 35 štatútu mesta Liptovských Hrádok v platnom znení cenu mesta Liptovských Hrádok inžinierke Dagmar Machovej, doktorke Ivete Zuskinovej a Juliusovi Medvedimu in memoriam. To je návrh na uznesenie. Má niekto nejaký iný návrh alebo pozmeňujúci návrh? Nie? Môžem teda hlasovať o takto predloženom návrhu na uznesenie, kto je za. Ja Ešte? nechcem ublížiť, ale my sme pri 700. výročí Ivka, už sme ťa oceňovali, nie? Nemám. Nie. Takto si zle pamätám. My sme to kontrolovali, ešte som sa pýtal. Hej. Nemám. Aha, tak. Lebo viem, že takéto ani jeden z nich, lebo aj pani Medvedi dostala, pani Zuskino, aj pani Machová majú tieto pamätné listy, ale nemajú ako takéto veľké celé ocenenie. Lebo viem, že som si to pamätala, ale som si proste nepamätala. Dobre, čiže cenu mesta 3 ľuďom a čestné občianstvo 1. Hej? Tak. Kto je za návrh takto koncipovaného uznesenia? Kto je za návrh takto predloženého uznesenia? Ďakujem. Kto je proti? Kto sa zdržal? Pani Zuskinová sa zdržala. Ďakujem pekne. Neviem, prečo mi to nechodí. V rámci rôzneho sme skončili, a pretože to je poradie mimo, nemáme ani interpelácie, aby som vám chcel poďakovať, lebo sme hovorili, že sa stretneme ešte raz. Ešte poprosím závery návrhovej komisie, pán predseda. Návrhová komisia konštatuje, že na mimoriadnom zasadnutí zastupiteľstva mesta Liptovských Hrádok boli schválené všetky body podľa schváleného programu. Dobre, ďakujem. V rámci návrhovej komisii členovia, ak máte niekto, pani doktorka Zuskinová, pani poslankyňa Gabalová, nikto nič? Dobre, tak vám ďakujem pekne, ešte príjemný deň.